Bola jar. Prileteli lastovičky, prihmela aj prvá jarná búrka. Pohroma prešla, slimák Maťo vyliezol, aby si prezrel škody. Pod skalou plakala lastovička Švitorka. Lek mi zmietol hniezdo. Postavíš si nové, utešoval lastovičku Maťo. Nepostavím. Sotva stačím zháňať potravu pre malú. A tak sa Maťo ponúkol, že malú vezme k sebe do chalúpky. Mamička lastovička nosila jedlo, rozprával Maťo tomu vtáčiemu drobčekovi rozprávky. Čas bežal. Raz Švitorka povedala: Musíme sa rozlúčiť. Lastovička sa pekne poklonila a pípla. Ďakujem vám, stričko Slimák. Maťovi sa zdalo, že odteraz tá maličká patrí aj jemu. Prešlo ešte niekoľko dní. Znova sa prihnali búrky. Maťo, že teraz potrebuješ pomoc zasa ty. Ktorý kút na lúčine máš najradšej? Maťo ukázal lastovičke svoj obľúbený kútik a potom iba oči otváral od údivu. Hliny, kamienkov a vetvičiek rýchlo rástlo lastovičie dielo. Strechu neviem. Daj si svoju. A od tých čias má Maťo na lúke naozajstný domčúrik. Na cesty si berie iba strechu.
lese kráčajte opatrne, aby ste mu na ňu náhodou nešliapli.